Ahojte, dneska by som vám chcel ukázať jednu špeciálnu funkciu na multitoole Leatherman Search. Tento multitool má celkovo 21 funkcií, no my si prejdeme iba jednu, dá sa povedať trošku špeciálnu, ktorá ma najviac zaujala. Touto funkciou je tento nástroj. Vďaka tomuto nástroju si môžete vymeniť pílový list, napríklad za pílnik. Vďaka tomuto spôsobu uchopenia môžete použiť nielen príslušenstvo od Leathermanu, ale taktiež pílové listy od priamočiarých píl. Iba pre zaujímavosť, pílové listy od Leathermanu sú od značky Bosch. Tento nástroj vám umožní jednoducho vymeniť pílové listy. Po ich otúpení alebo pokiaľ chcete píliť iný materiál, tak s týmto nie je žiaden problém. Respektíve, ak potrebujete predĺžiť pílový list. Tento multitool je celkom kvalitka, no za kvalitu sa platí, tá cena je pomerne vysoká. No, či sa to stojí alebo nestojí, to už posúďte sami. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak mi môžete dať like alebo odber. A vám prajem pekný deň. Majte sa.